Dobrý deň, volám sa Daniela Lacková a rada by som prečítala dielo Sally Morgan, The Hospital, My Place a môj preklad Sally Morganová, Nemocnica. Sally, zobuď sa. Aj keď som snívala, premýšľala som, odkiaľ ten hlas prichádza. Bol slabý, ale neodbytný, ako žiara baterky hmlistej noci. Nechcela som sa zobudiť. Zahrabala som sa hlbšie pod kopec kabátov a prikrývok, ktoré som mala na sebe. V mojom sne boli ťažké a chýbalo im teplo. Ovinula som si ruky okolo nôh v snahe zahriať si ich. Niekedy som si myslela, že chlad a štíhlosť patria k sebe, pretože som bola oboje. Každú noc som volala: Mami, je mi zima. A potom, aby som ju popohnala: Mami, mrznem. Sally, nemôžeš mrznúť. Často to bola jej tretia cesta k mojej posteli. Zdvihla mi kabát, ktorý som si prehodila cez hlavu, a povedala: Ak ešte prihodím na teba ďalší kabát, udusíš sa. Ostatní nechcú mať na sebe všetky tie kabáty. Delila som sa o posteľ s bratom Billym a sestrou Jill. Nikdy im nebola zima. Natiahla som si cez hlavu golier z líščej srsti, ktorý lemoval jeden z kabátov, a odvetila som: Radšej sa udusím, ako by som mala zmrznúť. Babka dodala: Je to strašné, keď je človeku zima, Glad. Mama súhlasila a vytiahla staršie, ťažšie kabáty, ktoré viseli v skrini v predsieni. Teraz, keď som sedela na nemocničnej verande, som sa usmiala. Keď som si spomenula, ako babka kolísala mojim rozospatým telom sem a tam, aby ma zobudila. Trvalo to niekoľko minút, ale napokon som sa nadýchla a ospalo zamumlala: Čo je? Je tak skoro, babka. Musíš ma budiť tak skoro? Psst, buď ticho. Zobudíš ostatných. Čo sa nepamätáš? Povedala som, že ťa zobudím skôr, aby si opäť počula skokana a vtáčika. Skokana a vtáčika. Ako som len mohla zabudnúť? Celý týždeň, čo bol otec v nemocnici, nehovorila o ničom inom. Babka ma povzbudila tým, že odhrnula vrstvy kabátov, ktoré boli na mne. Doteraz som ležala v tesnom, skrútenom klbku. Pod ním bolo teplo, ale po odstránení všetkých kabátov a prikrývok sa vrch môjho tela rýchlo ochladil. S náhlym rozhodnutím som vyskočila z postele a s chvejúcim telom som sa vsunula do starého červeného svetra. Potom som bosá vyšla za babkou na zadnú verandu. Sadni si na schody a ani sa nepohni, povedala mi. A buď veľmi ticho. Na takéto varovania som bola zvyknutá. Vedela som, že nikdy nepočujete nič zvláštne, pokiaľ nie ste veľmi ticho. Trela som si nohy o seba, aby som sa zahriala, a zvyšok tela som sa snažila vopchať do svojho pokrkvaného červeného svetra. Vtiahla som si ruky do rukávov, objala som si nohy a čakala som. Skoré ráno bolo babkyným obľúbeným časom dňa, keď vždy objavila v záhrade niečo nové. Tučnú jaštericu krátkochvostú, hadie stopy, cvrčky s nezvyčajnými tykadlami, nespočetné množstvo tvorov, ktoré si zo svojich vlastných jedinečných dôvodov vybrali na pobyt práve náš dvor. Chcela som,
aby jar trvala večne. Ale nikdy sa tak nestalo. Ďakujem.